Dobrý deň, vítame v štúdiu Topiek, podpredsedu SAS, Branislava Grelinga. Dobrý deň vám prajem. Dobrý deň prajem. Pán Greling, o 4 mesiace sa v Saske bude bojovať o stoličku šéfa strany. Už viete, kto bude vašim súperom? Podľa mňa to nebude nejaký výrazný boj. Je dôležité povedať, že kandidovať za predsedu strany môže akýkoľvek člen našej strany. Máme stanovený termín, dokedy musíme dať naše kandidatúry a o tomto rozhodujú členovia strany v tajnej voľbe, čo je veľmi dôležité. Ale ja si myslím, že bude dôležité to, aby Saska do budúcna rástla, čo ja budem výrazne presadzovať. Je veľmi dôležité, aby sme sa s členmi dohodli na našej spoločnej vízii, aby sme si potvrdili naše hodnoty. A ja sa budem snažiť ešte nejakým spôsobom aj presadzovať možno nejaké tri veci. Jedna vec bude, aby sme sa otvorili novým ľuďom po tej odbornej stránke. Druhá vec, aby sme sa výraznejšie ešte venovali regiónom. A tretia vec by bola tá solidárnosť, ktorú my máme v sebe a musíme ju ešte prezentovať. Vy hovoríte, že čo plánujete robiť, to znamená, že nebudete mať žiadneho konkurenta na túto stoličku? Tak ako som povedal, že máme stanovený termín, dokedy dáme kandidatúry na voľbu predsedu a uvidíme, tá voľba je úplne otvorená a ja dúfam, že sa prihlási každý, kto bude mať nejaké ambície a kto bude prezentovať víziu Sasky do budúcna. Čo myslíte, kto by mal ambície s vami súťažiť o tento post? Sú nejaké informácie v rámci strany, či to bude práve Maria Kolíková alebo... Je tam niekto, kto má ambíciu? Vy to už beriete tak samozrejmosťou, že pôjdem. Ja som povedal, že zvážujem túto kandidatúru, ale uvidíme, že kto ďalší pôjde do nejakého tohto súboja. Prečo sa Richard Sulík rozhodol opustiť svoju stoličku práve teraz? Je to pre výsledok v parlamentných voľbách? To si vôbec nemyslím. Richard Sulík v parlamentných voľbách dostal cez 80 000 krúžkov, čo je naozaj že obrovská podpora zo strany voličov. Povedzme pravdu, že vedie alebo bude viesť v marci stranu už 15. rok. 5-krát dostal Sasku do parlamentu, takže to je naozaj že výrazný úspech. On ale dlhodobo spomína za ostatné roky, že tá jeho nejaká etapa už asi končí a že by sa chcel vymeniť a chcel by odozdať to predsedníctvo niekomu ďalšiemu. Ja tiež budem ale prezentovať ten názor, že si myslím, že Richard Sulík by mal byť členom Sasky, mal by stále byť súčasťou Sasky, mal by zostať takým tým lídrom pre hospodárstvo a určite garantom pre náš program, ktorý do budúcna by mal byť takou našou DNA. V tomto je úplne uveriteľný a ja by som bol veľmi rád, keby toto boli tie veci, ktoré do budúcna by jeho prezentovali. Myslíte si, že aj v iných politických stranách by malo prísť ku generačnej výmene na poste lídra? Ja si skôr myslím, že tá politická nejaká sféra alebo oblasť na Slovensku sa nasledujúcich 4 rokoch v rámci volebného obdobia bude meniť na tých najvyšších postoch a že asi aj tá politická mapa sa nejakým spôsobom prepíše vo všetkých politických stranách. Bude to krok dopredu alebo krok späť podľa vás? Myslím si, že to bude krok dopredu. Máme za sebou naozaj že výrazné obdobie, kedy sa menil svet a neviem, že či priamo tomu sa menili aj politické strany a ich myslenie. Za ostatné 2 roky v rámci covidu sa to naozaj že výrazným spôsobom menilo a na to by sa malo reflektovať. A neviem, že či všetci lídri, ktorí vedú politické strany, na to reflektujú. Myslíte si, že práve vy ako líder a predseda SAS viete dať strane nový vietor a posunúť ju ďalej k vyšším aj preferenciám? Ešte nevieme, že či pôjdeme kandidovať a kto bude tým novým lídrom. Ja to zberiem ako fakt. Ale ja to beriem, že budem sa snažiť, aby sme sa otvorili ako strana novým ľuďom po tej odbornej stránke. Ja aj momentálne komunikujem množstvom osobností z toho verejného života, aby sa pridali do našich odborných tímov a potom súčasťou možno bude aj to, že budú súčasťou strany, ale aby vždy sme držali takú tú DNA Sasky. To je tá jedna vec. Druhá vec, ja budem veľmi rád, keď sa budeme venovať výraznejšie komunálnej politike. My máme naozaj veľmi dobre vybudované štruktúry na celom Slovensku. Máme aj výrazné osobnosti v rámci regiónov, ale robíme takú tú regionálnu prácu a neprezentujeme ju v rámci komunálu a v rámci možno aj vyššej politiky. Takže to by mala byť tiež taká tá jedna vec, ktorú budem sa snažiť prezentovať. No a možno do tej tretice je tá solidárnosť, ktorú my v sebe máme a musíme ju ešte viacej zvýrazniť, že sa nebudú rozdávať peniaze absolútne všetkým, ale naozaj budeme pozerať na tie skupiny, ktoré to potrebujú. K tomu sa ešte dostaneme. Richard Sulík sa neoficiálne postavil za vás. A neohrozí to jednotu v strane? Má to premyslené, že ako by to malo vyzerať? Pretože vždy, keď
boli nejaké voľby na post predsedu, tak prišlo štiepeniu Saske. Zostane strana jednotná? Ja vnímam podporu Richarda, ale znova zopakujem, že kandidovať môže akýkoľvek člen a voľba bude v tajnej voľbe, a to je veľmi dôležité, a budú o tom rozhodovať členovia. Takže je dôležité, že aby sme sa zjednotili s členmi na tej našej vízii a na našej budúcnosti, a to bude potom rozhodovať aj o budúcom lídrovi našej strany. Viete, ja som súčasťou Sasky 8 rokov, zažil som aj opozíciu, zažil som koalíciu vo vláde, zažívam teraz znova opozíciu, zažil som aj všetky tie otrasy Sasky a jednotlivé odchody. Poznám každého jedného člena a som súčasťou predsedníctva, takže s tou Saskou žijem a poznám všetky jej aj tie dobré stránky, ale aj tie zlé stránky. A myslím si, že od tohto sa potom budú odvíjať aj tá moja vízia do budúcna. Ktoré štiepenie najviac poškodilo Sasku? Zachytajte tých slov, ktoré vyslovujem. A viete čo, ja neviem, že či poškodila. Možno na jednej strane to bolo aj veľmi dobré, že práve tí ľudia, ktorí nesúhlasili s tou DNA SAS, sa ďalej už netrápili a opustili Sasku. A po tejto stránke to bolo dobré. Máte pocit, že teraz ste všetci, ktorí sú tam aj ktorí prišli zo strany Za ľudí, jednotní a máte rovnakú DNA? To sme prezentovali aj na jednotlivých hlasovaniach. My vždy sa vyjadrujeme, že osobný názor, ale potom taký ten jednotný názor strany, tak sa vieme vždy zjednotiť, máme hlasovanie a vieme si to vysvetliť, tak v tomto aj zotrváme nasledujúce voľobné obdobie. Hovoríte o tom, že sa chcete viacej otvoriť regiónov, získať tam osobnosti. Vy ste z Bratislavy, poznáte regióny? Kedy ste naposledy boli v nejakom regióne Slovenska a poznáte mentalitu? Regióny poznám veľmi dobre. Ja som sa skôr zabával počas volebnej kampane, keď jednotliví politici sa prezentovali v regiónoch a odfotili sa v Korni alebo vo Vranove na Topľove a veľkolepo to nejako prezentovali. Ja som pred 20 rokmi v rámci občianskeho združenia robil vzdelávanie na celom Slovensku, takže 20 rokov chodím do regiónov, poznám riaditeľov škôl na celom Slovensku, poznám starostov, poznám primátorov a poznám tie problémy, ktoré oni naozaj riešia. Takže pre mňa je to taká absolútne že bežná súčasť toho bežného života, keďže 20 rokov žijem s regiónmi. Aj preto my ako Saska sme vždy prezentovali tú podporu regiónov, pretože si myslíme, že sú veľmi dôležité. V rámci napríklad ministerstva školstva sme podporovali regióny, že z akéhokoľvek ušetrených peňazí z eurofondov sme to posielali regiónom a tak sme pomohli niekoľko x tisíc učiteľkám v materských školách alebo v základných umeleckých školách, alebo sme vyčleňovali peniaze na vybudovanie ďalších materských škôl a miest v materských školách. Takže regióny je niečo, čo je taká naša DNA, a musíme sa im o mnoho viacej venovať, pretože práve kvôli tomuto máme veľmi dobrých kolegov a politikov v rámci regiónov. Máte pocit, že doteraz ste sa regiónom príliš nevenovali a sústredili ste sa na veľké mesta? Nebola to priorita a skôr sme prezentovali parlamentnú politiku. Ja by som bol veľmi rád, keby sme sa aj v tomto otvorili a začali sa venovať komunálnej politike, pretože tam máme osobnosti, ktoré majú čo ponúknuť. Sasku som vždy vnímala ako mestskú stranu. To znamená, že teraz chcete posilniť svoje postavenie aj v menších obciach a dedinách? Ja by som to nepovedal takto. Skôr by som povedal, že my napríklad za ostatné obdobie sa venujeme tomu, že táto štvrtá Ficová vláda tu za 3 týždne normálne, že uniesla tento štát v rámci právneho vnímania tohto štátu. My sa venujeme všetkým kauzám za ostatné týždne ministra vnútra Šutaj Eštoka, ktorý robí vyslovene, že špinavú robotu Smeru a odvádzajú veľmi dobre, tak aby Fico bol spokojný. No ale toto je téma, ktorej sa venuje určitá časť ľudí a možno výrazná časť novinárov. Ale keď prídete do tých regiónov, tak tam som riešil, že rodiny nemajú kde dať deti v rámci materských škôl, že niektoré školy majú dvojsmennú prevádzku, že nevedia fungovať v rámci mimovyučovacej činnosti, že v nemocniciach máme problémy. Takže toto budú tie témy, ktoré budeme výraznejšie prezentovať, alebo bol by som rád, aby sme ich výraznejšie prezentovali do budúcna, pretože náš program, tak ako vždy, je vyhodnotený ako najlepší v jednotlivých oblastiach a mám tam množstvo opatrení, ktoré nemajú vplyv na verejné financie, ktoré nezaťažujú rozpočty a toto by mala byť tá ponuka aj pre regióny, aby čerpali z týchto opatrení. Ešte sa na chvíľu vrátim SAS. Čo bola najväčšia chyba počas existencie Sasky podľa vás?
Ja neviem, že či to boli nejaké chyby. Ja som človek, ktorý sa nejakým spôsobom, čo poviem, že nepláca v tej minulosti a v tých chybách, skôr sa z nich poučím. Momentálne neviem, že či bola nejaká chyba. Možno by som spomenul, že Euroval, ja som vtedy nebol súčasťou Sasky, ale asi by som vtedy reagoval úplne inak, ako bola to smerovanie Sasky v tom období. Práve vďaka SAS Slovensko spoznalo Igora Matoviča, lebo bol na kandidátke SAS a potom vystrelil. A nebolo toto s odstupom času chyba, že ste Slovensku dali Igora Matoviča? Tak to som si mal spomenúť, že toto bola chyba, ale na druhej strane zase povedzme, že to nebolo tak, že Richard Sulík alebo Saska si vybrali Igora Matoviča a preto bol v parlamente. Jeho zvolili ľudia a zvolili ho aj teraz opakovane. Aj napriek tomu, že uražal prezidentku, že nadával menšinám, alebo že sme tu zažili takéto divadlo, je mu typické v rámci toho auta a tej tlačovej konferencie zo Smeru. Predsa len ľudia mu dali hlasy a je v Národnej rade, takže to sa tiež odzrkadluje nejaké vnímanie spoločnosti, ktorú treba meniť a treba vplývať o mnoho viacej. Ja budem prezentovať vždy takú tú slušnú politiku. No, možno množstvo ľudí mi to hovorí, že to nevyznieva dobre, že to vyzerá meko, alebo že to nie je líderské, ale to sa raz musí zlomiť. Proste nemôžeme žiť v takomto marazme a v takomto vyhukovaní. Aj keď si teraz pozriete Národnú radu za ostatné dni, tak sú to divadelné vystúpenia, ktoré nič neprinášajú okrem nejakých videí, ktoré si večer pozriete, zasmejete sa, ale si hneď aj zanadávate a poviete si, že toto je hrozné. No tak ja sa stále snažím to meniť. Momentálne v parlamente sú dve liberálne strany. Je to SAS a je to Progresívne Slovensko. Aký je medzi vami základný rozdiel programový, ideologický? A myslíte si, že na Slovensku, na konzervatívnom Slovensku sa vedia udržať a mať vplyv dve liberálne strany? Určite na Slovensku je miesto pre pravicovú a liberálnu stranu, ktorá má svoje hodnoty, také tie racionálne hodnoty, ako je Saska. A ja neviem, že či rozprávať o tých rozdieloch, kto to posúdia, či už občania alebo voliči. My sme takí skúsení z toho ťažkého vládnutia. Všetci sme tam okolo 50-ky, takže už sme takí rozvážni. Už máme skúsenosť so zavádzaním reforiem, ich napísaním, zavádzaním, presadzovaním, vedením ministerstiev. Táto skúsenosť je neprenosná. A ja som aj kolegom hovoril, aj to budem vždy hovoriť, že proste nebudeme takí pobláznení, že netvárme sa, že chceme robiť úplne nové veci, ktoré oslovia mladých ľudí. Robme ich tak, ako ich my cítime z nášho veku a z našich skúseností a toto dávajme mladým ľuďom. Takže možno to je nejaký ten rozdiel medzi nami ako politickými stranami. Nie je rozdiel aj v tom, že vy ste liberálna pravicová a oni sú liberálna skôr ľavicová strana? Tak toto, ja som to ani nevyslovil, ale to je taká tá samozrejmosť, že myslím si, že to všetci vnímajú, že tá liberálnosť má tú pravicovú stránku a to sme my. A niekedy vyslovíme aj veci, ktoré sa možno ľuďom nepáčia, ale je to pravicové a je to hlavne zodpovedné, že budeme vždy hľadať riešenie, aby sme nezaťažovali ľudí, nedávali ďalšie dane, ale aby sme krajinu ako takú podporili a zvýšili ekonomický rast. Namiesto toho, že budeme súhlasiť s rôznymi aj možno niekedy nezmyselnými dávkami a rozdávaním a takými utopickými scénármi. Akože musíme ísť postupne a musíme racionálne tú krajinu viesť do budúcna. Čo bude hlavnou témou SAS v opozícii? Bude to hlavne sloboda, ktorá teraz je naozaj že výrazným spôsobom utlačená. Vidíme, že novinári nedostávajú informácie, nie sú púšťaní na jednotlivé tlačové konferencie. Doteraz to bolo aj na úrad vlády. Potlača sa tu neziskový sektor, ktorý je naozaj že súčasťou každej jednej krajine a pomáha jej. Bude to venovanie sa korupcii, pretože táto vláda nám určite dá tie podnety a tak, ako sme odhalovali jednotlivé korupčné kauzy v minulosti, tak to budeme robiť aj teraz. No a v neposlednom rade je to tá racionálna pravicovosť a vedenie štátu, že budeme poukazovať na každú jednu chybu. A aj teraz, keď sa prinášajú návrhy zákonov už na túto schôdzu, tak predkladáme naše také zrkadlové verzie, že ako by sme si to predstavovali my a budeme sa snažiť tie zákony aj meniť. Programové vyhlásenie vlády ste nepodporili. Čo vám najviac prekážalo? Myslím si, že najlepšie programové vyhlásenie vlády je 12 rokov Smeru, ktoré tu vládlo, ktoré nám sľubovalo tú diaľnicu do Košíc do 2010, ktoré nám sľubovalo opravené nemocnice, dobré školy. A
tu sme videli, že čo dokázali za to obdobie, takže teraz pre mňa je to nejaký dokument, ktorý zverejnili, plný sľubov, ktoré sa neuskutočnia, alebo prázdnych slov, a za ostatné 3 týždne vidíme, čo dokázali bez dôvery. Pred voľbami nám tu sľubovali, že budú riešiť 13. dôchodok. Po voľbách už to nebude 13. dôchodok a sa tu vyhovárajú na riaditeľa sociálnej poisťovne, že to nedokáže uhradiť. Potom z toho spravia dávku za 150 eur. Teraz sa zlaknú, lebo Peter Pellegrini chce ísť na prezidenta a potrebuje nejakých voličov, tak spravia z toho 300 eur. No a toto bude také kocúrkovo, taký chaos, ktorý budú robiť. Takže ničím nás neprekvapia a uvidíme, ako budú dlho trvať. Ja si myslím, že oni vydržia aj celé 4 roky, hoci je vidieť, že Robert Fico je unavený človek a že nejakým spôsobom sa to snaží lepiť, ale taká tá ochrana ľudí a korupcia je naozaj to výrazné lepidlo, ktoré ich bude spájať aj do budúcna. To bola vlastne moja otázka, že vzhľadom aj na diskusie a výroky pána Danka, ktorý mal výhrady voči vládnym predstaviteľom za Hlas, že či si myslíte, že táto vládna koalícia tu vydrží 4 roky? Vydrží určite 4 roky, pretože tá korupcia a ochrana ľudí je to výrazné lepidlo, ale povedzme si tiež pravdu, že toto programové vyhlásenie vlády je programové vyhlásenie vlády Smeru. Robert Fico sa vôbec tým netají. On hovorí, že za pár mesiacov, keď Peter Pellegrini pôjde na prezidenta a náhodou sa mu to podarí, tak pohltí aj Hlas. No a povedzme si pravdu, že potom pohltí aj SNS, lebo Andrej Danko sa tiež netají, že pôjde do Europarlamentu. Aj z toho ja som hovoril, že myslím, že tá politická mapa sa nejakým spôsobom prekreslí a že tu budeme mať aj nových lídrov a možno aj nejaké nové strany, ktoré ešte k tomu vzniknú. Poďme ešte ku komunálnym voľbám. Hovorili ste, že teda chcete zabojovať aj v komunálnych voľbách ako strana SAS. Teraz sú spojenectva napríklad s Progresívnym Slovenskom. Myslíte si, že toto spojenectvo je ideálne pre vás, pre SAS-ku? To posledné spojenectvo v rámci komunálnych volieb nám vygeneroval Juraja Drobu ako župana, čo ja som veľmi rád, že obhajil túto pozíciu, lebo je to dobrý župan. Uvidíme, čo bude do budúcna. Možno tým, že som ja Bratislavčan a naozaj, že veľmi dlhé obdobie, tak niektoré veci sú trošku také zvláštne, keď stojím na tom Vajenskom nábreží, že neviem, či toto bolo správne rozhodnutie. Asi sa treba tomu venovať a treba to naozaj vyhodnotiť aj vysvetliť množstvu Bratislavčanov. Ja viem, že sa chystajú takéto opatrenia aj na ďalších uliciach, takže by som chcel vedieť, že či naozaj to Vajenského nábrežie niečo prinieslo v rámci toho komfortu života. Potom sa treba zamýšľať aj nad tým, že na celom Slovensku sa zvyšujú dane v rámci nehnuteľnosti, ale že či mesto je vedené efektívne, a toto by bolo treba tiež vysvetliť Bratislavčanom, že áno, kvôli týmto veciam sme urobili takéto úspory a takéto opatrenia, ale nevychádza to a musíme zvýšiť dane, alebo vieme vyriešiť tieto veci v rámci magistrátu a mesta a nebudeme musieť takým výrazným spôsobom zvyšovať dane, lebo toto sme robili aj my na ministerstve, že sme znižovali stavy, že sme naozaj šetrili, aby sme nezaťažovali školy, učiteľov a ostatných. Takže toto budú možno aj také otázky do budúcna a uvidíme, ako to dopadne. Konzultovalo PSK alebo Matúš Valo, keďže ste ho podporovali s vami presne tieto kroky, alebo máte pocit, že Matúš Valo sa proste rozhodne pre nejaký krok a neberie ohľad na koaličných partnerov, ktorí ho podporujú? Tak toto je právomoc každého jedného lídra, či už primátora alebo župana, ale samozrejme, že tam máte zastupiteľstvo, ktoré vám to musí odsúhlasiť. Ale myslím si, že vo všetkých týchto pozíciách by sa mali robiť opatrenia na zlepšenie života. Tak ako kraja, tak ako mesta alebo mestských častí. Ale musia to vysvetľovať, či už starostovi alebo primátori, aby potom o tie 4 roky dostali hlasy. Tak uvidíme, že či všetky tieto opatrenia, ktoré zažívame v Bratislave, sú tie opatrenia, ktoré Bratislavčania chcú. Futbalistov a futbalových fanúšikov sa pýtajú, Ronaldo alebo Messi? Ja sa opýtam vás, Korčok alebo Pellegrini? Tak to je veľmi jednoduché z mojej strany. Je to Ivan Korčok. Zažil som s ním 3 roky vlády a rozhovorov, poznám jeho DNA a myslím si, že bude pokračovať v tom, ako tú komunikáciu a hodnoty nastavila Zuzana Čaputová. Takže pre mňa je jednoznačne Ivan Korčok a ja ho budem podporovať ako svojho prezidenta. Budete mu robiť aj kampaň? Kampaň nie, ale budeme ho podporovať tak, ako ho podporujem aj v tomto rozhovore, takýmito verbálnymi slovami. Ďakujem vám pekne za rozhovor. Ďakujem vám pekne.